Myslel som si, že gulagy už v Európe neexistujú, ale situácia zdá sa zhoršuje a nasvedčuje tomu aj fakt, že Oleg Sencov bol zatknutý a je držaný v ťažkej hladovke v moskovskom väzení. A mám pocit, že filmárska verejnosť jednoznačne ukázala, že tento čin nebol úplne s právami, ktoré každý z nás má, to znamená slobodne sa vyjadrovať, tak sme sa postavili všetci za Olega Sencova, za jeho prepustenie a žiadame o to aj pána Lajčaka, aj ostatných politikov, aby sa pričinili a svojim hlasom, keďže majú oveľa väčšiu moc ako my filmári, sa pokúsili trošku zatlačiť na ruskú vládu, aby Olega Sencova prepustili.